Ahojte, volám sa Martin Hanusek a spolu s mojou manželkou Ľudskou budujeme malé rodinné vinárstvo vo Vinosadoch. Príbeh nášho vinárstva vznikol už počas môjho štúdia na vysokej škole, kedy vznikli prvé vína. Postupne sa táto myšlienka pretavila vo firmu, ktorá produkuje malokarpatské vína. Malé Karpaty pre nás hrajú strašne dôležitú úlohu v tom, ako naše produkty vyzerajú, pretože prinášajú neskutočnú diverzitu pôdy, mikroklímy a práve preto sú malokarpatské vína jedinečné. Víno z nášho portfólia, ktoré sa výrazne odlišuje od všetkých ostatných, je Chardonnay, ktoré robíme kvasením v drevených sudoch a dostáva tak krémový a jedinečný charakter. Pri práci vo vinárstve počas celého roka je to neskutočný priestorový Tetris. Preto šikovný pomocník, ako je Fiat Scudo, by nám veľmi pomohol v transporte tovaru k našim zákazníkom a uľahčeniu celej expedície.